Vitajte pri dnešnom videu. Dnes sa pozrieme na 5 fascinujúcich civilizácií, ktoré zmizli bez stopy alebo zostali zahalené tajomstvom. Niektoré z nich boli zničené prírodnými katastrofami, iné padli v dôsledku vojen či chorôb. A niektoré zmizli tak záhadne, že dodnes netušíme, čo sa s nimi vlastne stalo. Poďme na to. Číslo 1. Majovia. Majská civilizácia patrila medzi najvyspelejšie civilizácie predkolumbovskej Ameriky. Stavali monumentálne mestá, mali pokročilé znalosti astronómie a matematiky a vytvorili jeden z najsofistikovanejších kalendárov. No približne v 9. storočí začali ich mestá upadať a nakoniec boli opustené. Dodnes sa vedú diskusie o tom, čo spôsobilo ich pád. Sucho, vojny alebo vyčerpanie prírodných zdrojov? Číslo 2. Atlantída. Mýtická civilizácia, ktorú prvýkrát spomenul filozof Platón. Podľa neho išlo o vyspelú spoločnosť, ktorá mala obrovské bohatstvo a technológie, no kvôli svojej pýche upadla a bola zničená v jedinej katastrofickej noci. Atlantída je možno len legendou, no mnohí veria, že by mohla byť skutočná a ukrytá niekde pod morskou hladinou. Číslo 3. Harapská civilizácia. Jedna z najstarších známych mestských civilizácií, ktorá sa rozprestierala na území dnešného Pakistanu a Indie. Bola súčasťou indskej civilizácie a jej mestá, ako Mohendžodaro, boli neuveriteľne dobre plánované. Mali kanalizáciu, rovné ulice a domy z tehál. No približne v roku 1900 pred našim letopočtom harapská civilizácia náhle zmizla. Dôvod? Môže ísť o zmenu klímy, vojenské konflikty alebo ekologickú katastrofu. Číslo 4. Anasaziovia. Tajomný indiánsky národ, ktorý žil na juhozápade USA. Stavali fascinujúce obydlia vytesané do skál a mali vyspelé poľnohospodárstvo. No v 13. storočí svoje sídla náhle opustili. Vedci sa domnievajú, že mohlo ísť o obdobie veľkého sucha alebo konflikty medzi kmeňmi. Číslo 5. Cahokia. Mesto Cahokia bolo najväčším predkolumbovským mestom v Severnej Amerike, ležiace na území dnešného Illinois. V 12. storočí tu žilo až 20 000 ľudí, čo bolo viac ako v Londýne tej doby. Cahokia bola centrom obchodu a náboženstva, no okolo roku 1350 bola opustená. Mohli za to klimatické zmeny, vyčerpanie zdrojov alebo sociálne nepokoje. To bolo našich 5 stratených civilizácií. Každá z nich skrýva množstvo tajomstiev a dodnes nám kladie otázky, na ktoré možno nikdy nenájdeme odpoveď. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a napísať do komentárov, ktorá civilizácia vás zaujala najviac.